Končí. Ako ministerka zahraničia, aby som sa mohla uchádzať o post prezidentky Spojených štátov amerických? Ona je úplne dokonalá. Ja ju tak trochu poznám. Oh, tak trochu ju poznáš? Áno. Ministerka Fieldová chce s vami hovoriť. So mnou? Áno. On priťahuje problémy. Bol som menší, ale okrem toho som... Áno. Čo to robíš? A keď sa dajú dokopy... Vyzerám dobre? Si skvelý. Fred, zapni si pás. Som s tebou, kamoš! Nemôže to dopadnúť dobre. Aká je tvoja obľúbená sexuálna poloha? Mám pocit, že spredu. Pozri sa na seba. A tvoja obľúbená poloha? Nebuď nechutný. Charlie Steron. Mám veľký problém. A Seth Rogen v romantickej kinopremiére. Vieš čo, urobíme to presne tak, ako to chceš ty a až potom ma otočíš a pleskneš po zadku a trochu ma pridusíš. Oho, preboha. Flarsky zrážka s láskou. V nedeľu o 20:35 na Jojke.